20. januára 2026 sa na stránkach Úradu vlády Slovenskej republiky objavil materiál, ktorý mal pojednávať o výsledkoch auditu, ktorému boli niektoré neziskové organizácie alebo dokonca aj hlavné mesto Bratislava podrobené. My sa tu nebudeme venovať všetkým tým organizáciám, lebo mňa osobne všetky tie organizácie nezaujímajú, ja sa priznám. Momentálne mi ide hlavne iba o jednu organizáciu, a to občianske združenie Projekt Fórum, ktorého od roku 2019 je štatutárkou manželka najväčšieho bojovníka za demokraciu. Samozrejme jej syn je predseda najväčšieho opozičného hnutia Progresívne Slovensko. Už prešiel týždeň, odkedy sa objavili tieto výsledky z tohto auditu na portále Úradu vlády Slovenskej republiky a stále po týchto 7 dňoch sme nedostali oficiálne vyjadrenie Michala Šimečku alebo celkovo hocikoho z Progresívneho Slovenska, kto by došiel a povedal by, že viete čo, takto. Náš predseda nemôže za to, že jeho matka je podvodníčka. Bohužiaľ, taký je futbal. On si to nevybral. Aspoň keby mali takúto argumentáciu, padni komu padni, zavrite Šimečkovú mamu, čo sa nestane, lebo Šimečková mama určite veľmi rada teraz je, že sa zmenil trestný zákon, lebo paradoxne pomôže veľmi práve Marte Šimečkovej, aby nemusela z tohto očividného podvodu, ktorý už podľa môjho názoru je absolútne jasné z toho, ako to ten audit tam píše, že je tu očividný podvod. To, že duplicitné faktúry podľa toho, ako to vyzerá, končia od roku 2023, to znamená, že od toho roku už ako keby sa tieto neoprávnené financovania alebo chyby v administratíve nediali práve ten rok, kedy Michal Šimečka ako keby ide ten svoj prime time politickej kariéry. Tým pádom jeho mama si dobre uvedomovala, že teraz musíme prestať trošku akože okrádať moja najlepšia kamarátka pani Puková, musíme prestať kradnúť, už sa to nedá, môj synáčik teraz ide robiť politickú kariéru obrovskú a možno by ho to mohlo poškodiť. Takže teraz na chvíľu musíme prestať. Ale podľa mňa asi si neuvedomila teda, že niekto bude môcť aj spätne tým, že sa zmení zákon, urobia takto audit vďaka tomu, že pôjdu spätne a budú hľadať aj iné pochybenia. Hej, to asi teda neočakávali, že sa stane a tým je aj úplne vidno, ako oni k tej celej situácii pristupujú. Pozrite, keby Marta Šimečková na seba nemá od Európskej komisie exekúciu, tak by som bol ešte taký, že dobre, OK, možno síce sa konštatuje, že to vo viac ako 40 prípadoch sa toto stalo, to znamená, že dobre, keď sú niektorí ľudia tak padnutí na hlavu, že tu budú žrať túto akože argumentáciu, že my sme omylom a my sme nerobili nič zlé a keď tak my sme robili strašne veľa dobrých vecí, takže nebojte sa, není vôbec problém akože nechať si niečo preplatiť dvakrát, trikrát, to je úplne v poriadku. Tak veril by som tomu, keby sa to stalo, že raz, možno dvakrát, hej, že OK, že dvakrát, aj keď aj to už je ako obrovská červená vlajka, hej, to tu sú očividne, že to sa nemôže stať, to sa náhodou nedieje, akože to sa nemôže stať náhodou, že si nechávate niekoľkonásobne preplácať faktúry, to je proste blbosť. Alebo že žiadate v nevedomosti o duplicitné dotácie na už vec, ktorú ste mali schválenú dotáciu od iného subjektu, to sa nedieje len tak, hej, akože tam je očividný zlý úmysel za tým. A teda obohatiť sa alebo obohatiť to neziskové združenie, z ktorého si potom vyplácam mzdu. V tomto materiáli, ktorý bol predstavený na vláde Slovenskej republiky, sa konštatuje, že došlo k duplicitnému čerpaniu v hodnote 70 000 eur a k neoprávnenému čerpaniu prostriedkov vo výške 64 000 eur, teda dokopy mala výjsť na štáte škoda okolo 133 000 eur. Samozrejme, tu vôbec nejde o to, že niekto by si povedal, ale oni kradnú viac, zavrite ich. Ja s tým súhlasím. Keď existujú relevantné dôkazy, že sa niekto dopúšťa špekulácií, okrádaní občanov Slovenskej republiky, hoci ako merítku mal by byť za to potrestaný. Ak sú na to relevantné dôkazy. A v tomto prípade zatiaľ to vyzerá tak, že dôkazy hovoria jasne a je to aj vidno z pozície pani Šimečkovej, ako sa bráni. Lebo keby vedela dokladovať tieto účtovné chyby, tak už by to dávno spravila. Nie, a teraz ani nenarážam na ten problém s Európskou komisiou, kde od nej sú ďalších 100 000 eur a tam sú tiež asi nejaké účtovné nezrovnalosti už vyše 10 rokov, že? Očividne pani nemá ako vydokladovať, kde išli rôzne dotácie, kam išli tie peniaze, čo je samozrejme pochopiteľné, lebo ja, podľa môjho skromného názoru, a ako ja čítam dôkazy, ktoré sú predložené, alebo správy a samotné postoje tých ľudí, takisto ako napríklad aj predsedu Progresívneho Slovenska Michala Šimečku, ktorý nikdy explicitne nepoprel, že by jeho mama sa nedopustila takejto aktivity. On len vždy
ak niečo také, tak ona to určite vráti a potom to nikdy nevracia a nikdy to nevrátila a nikdy neprejavuje ani nejakú akože ochotu to vrátiť alebo sa ospravedlniť za to, že prepáčte, ja som podvodnička aj s mojou kamarátkou Pukovou, proste my sme podvodničky, my to máme v DNA. No, tak bohužiaľ, ja by som s tým ako keby, toto by som bral, že OK, konečne má tu niekto gule, konečne proste vie výjsť a povedať, že pre tie lepšie hodnoty, to znamená to, čo predstavuje strana môjho syna, teraz aj reálne urobím nejaký krok, to znamená, že vyjdem von a poviem, že vidím, aká je politická kultúra a ja som zlyhala, ja som sa obohacovala niekoľko rokov na tomto štáte, na týchto občanoch, zatiaľ čo som hrala s vami hru, že mne ide o vaše dobro a tvárila som sa, že som iná ako ostatní. Ospravedlňujem sa, jak je to proste, jak sú v Južnej Kórei alebo v Číne alebo v Japonsku tie rituály, kde ich všetkých oni ponížia pred celou verejnosťou v televízii, kde tí ľudia plačú, takto sú tam a ospravedlňujú sa za to, ako okradli ten daný štát alebo ako urobili pochybenia. Tak by to malo byť aj na Slovensku. Ja chcem vidieť všetkých ľudí, čo tu tento štát okradli, sa postaviť pre telku a tam hovoriť, ako im je ľúto, že to urobili a že to sa nemá diať a takto to nemá fungovať. To chcem vidieť od každého jedného podvodníka v tejto republike. A hlavne takého, ktorý je verejne aktívny. Ale nie, namiesto toho počujeme rôzne interpretácie, ako sú to určite účtovné závierky a chyby a rôzne chyby len akože podvojného účtovného blbosti. Počúvajte ma, a aj keby to tak bolo, tým, že Marta Šimečková je štatutár tejto neziskovej organizácie, je to jej zodpovednosť, je to všetko na jej zodpovednosti. Keď sa toto stalo za ten čas, čo ona je štatutárny orgán tejto neziskovej organizácie Projekt Fórum, tak je to koniec koncov aj tak iba jej vina, že sa to udialo. Aj keby teda, že vraj s tým ona nič nemala, hej, že to len účtovníctvo bolo zlé a predpokladám, že ona nerobí účtovníctvo, lebo môžem tak predpokladať s tým, ako poznám kariéru pani Frišovej, teda už Šimečkovej a aké tiež určité podvodné veci sa dopustila v minulosti, napríklad keď bola v denníku SME, aj tuto s pani Pukovou, kedy sa museli obidve ospravedlniť za to v tej kauze Greenwald, alebo jak sa volala takto, to si určite to nájdete. A tam to bolo tak zaramcované, že tieto falošné články, ktoré oni prekladali z nemčiny do slovenčiny, preberali od Die Spiegel Online, alebo tak sa volá tá nemecká redakcia, tak boli podpísané pod týmto ospravedlnením aj Puková, aj Marta Frišová. Ale z toho, a ako to vtedajší šéf-redaktor, partner Marty Frišovej, Milan Martin, či ak sa volá Michal Milan Šimečka, hovorí, ako keby to bola chyba iba tejto Pukovej. Ale potom, prečo sa tam ospravedlňovala s tou Pukovou aj Frišová, teda stará Šimečková? Kto môže vedieť? Moja interpretácia toho je taká, že samozrejme, oni sa dohodli, že vieš čo, proste Puková, teraz musíš odísť byť editorka kultúrnych správ, proste urobili ste chybu aj s mojou ženou, ale je to moja žena a ja teraz nemôžem proste vyzerať ako blbec, keď ja som šéf-redaktor, že aj moja žena je taká istá podvodnička ako ty, takže zobereš to iba ty na seba, moja žena tiež odíde a potom spolu začnete robiť v tomto občianskom združení Fórum. No nebude to úžasné? A krátky čas na to obidve túto redakciu opustia. Následne bude musieť opustiť aj jej manžel. Pozíciu šéf-redaktora, čo je samozrejme správne, za jeho éry bolo toľko podvodníkov v denníku SME, tých kauz o tom, kde sa robili zlé rozhodnutia, ktoré síce nemuseli byť zle mierené, ale necitovali sa zdroje, preberali sa od iných autorov články a potom sa písalo, že to som ja písal, tak proste musel odísť, čo je správne. Tento človek by nemal nikdy robiť v žiadnom médiu a to, že ešte stále robí, tak len to ukazuje, aké sú pomery na Slovensku a niekto očividne potrebuje takýchto ľudí, aby tu robili vždy vyskakovali ako taký šašo z takého boxíku a boli, že musíme zachrániť demokraciu a potom máš doma dotačnú podvodničku. Čo mám povedať na toto? Michal Šimečka by mal samozrejme k tomuto ale zaujať nejaké stanovisko, lebo toto už nie je len tak, hej, akože je úplne jedno tá suma. Proste nevieme ani, lebo
pani Šimečková sa síce štatutárkou stala v roku 2019, ale v tejto neziskovej organizácii pôsobí tuším od roku 2007 a 2009 prišla do tej dozornej rady, alebo tak nejak to je, keď sa tu mýlim, tak tu sa ospravedlňujem, tu si nie som úplne istý. Ale bolo by zaujímavé, keby mal niekto na to čas, a určite na to nikto čas nemá, čo ja chápem, lebo toto už stačí. Toto stačí ako dôvod, prečo táto žena by mala byť diskreditovaná automaticky. A podľa mňa aj jej manžel, lebo ja neverím, že ja keď mám manželku, ženu, neviem o tom, že ona robí dotačné podvody. Hej, ešte v takýchto výškach. Ale dobre, akože môžeme to teda hrať na to, že starý Šimečka je takisto nevedomý ako jeho syn a nikto nič nevedel o tom, že mama má nadštandardné príjmy z neziskovky, keď si dáva preplatiť 3-krát rôzne faktúry. A toto je niečo, čo aj Michal Šimečka bude musieť sa k tomu vyjadriť. Toto nedá sa vyhniť, táto téma sa vyhniť nedá. Potom, čo určití ľudia, politickí aktéri, ktorými jedným z nich je aj Michal Šimečka, keď robí rôzne mapy o tom, ako keď robí nejaký tvoj z rodiny príslušník, hej, alebo niekto z tvojej rodiny robí nejakú trestnú činnosť, tak automaticky to diskredituje aj teba. Tak v jeho prípade to samozrejme neplatí, lebo jeho mama samozrejme, ak nejaký súd o tom rozhodne, čo on vie, že žiadny súd nebude, lebo podľa toho, ako sa zmenil trestný zákon, stará Šimečková nikam nepôjde do žiadnej basiny, že bude vracať, všetky peniaze jej ostanú a to je na tom tá najhoršia vec. A potom sa vám bude môcť tváriť, že no pozrite, síce audit a nezávislí auditori hovoria, že tu bolo pochybenie za 130 000 a duplicitné preplácanie nákladov a neoprávnené čerpanie, ale žiadny správny orgán nič nerozhodol, takže moja mama je úplne v poriadku, nech nič nevráti a Európskej komisii, že dlží 110 000 už vyše 8 rokov, tak to nevadí vôbec, lebo ona má tie dokumenty a to sa rieši, len ešte sa nestihli poslať a má odvolanie, takže tak. No tak to ne teda. Vy, keď si teda myslíte, že ste nejakí antikorupční ľudia, alebo že vy proste neznášate korupciu, tak ju musíte odsudzovať všade. Prosím, nemôže to byť tak, že ale pozrime sa na to, že toto je malé a toto napomáha hentomu a hentomu a ja teda budem obhajovať trestnú činnosť matky lídra opozície len preto, že politicky to dáva momentálne pre mňa zmysel. Haha. A naďalej budem hovoriť, že tí ostatní sú blbci a stupidní, lebo oni podporujú rovnakých ľudí ako ja. Haha! Podvodníkov. Ale tým pádom v podstate ako keby schvaľujete to jej konanie a ešte to bagatelizujete tým, že to vlastne nechajme tak, že to nie je podstatné, sú tu dôležitejšie veci. Hen tam napríklad kokos kúpili sedačku za 10 000 eur, to musíme robiť túto 45 tlačových konferencií, ale moja mama, že podozrýva z toho, že 130 000 eur akože neoprávnene s nimi nakladala a teraz ešte ja budem hovoriť, že no ale keď sa to teda ukáže, tak ona ich vráti, tak vaša mama má 130 000 eur, odkiaľ, však ona robí v neziskovke, že vraj som tak počul, odkiaľ ona má vôbec na to, že by teraz mohla zaplatiť, čak tie peniaze už by že vraj nemala mať, alebo dokonca niekedy aj hovorila, že ich nikdy ani neboli vyplatené, no tak potom akože čo ona bude vracať? Odkiaľ má Michal Šimečka na to, aby mal 350 000 mezonet na Groslingovej? Keď všetkých tak zaujíma, odkiaľ má Fico 400 000 na nejaký dom, tam neviem, kde to tam je na Slavíne, absolútne ma to nezaujíma. Takisto ako ma nezaujíma, odkiaľ on má na byť na Groslingovej, ale dávam to akože do nejakého prímeru, že keď tu teda je takéto obrovské problémy sú vždy s nejakými rodinnými majetkami, samozrejme, keď sa to týka mojej rodiny, tak tomu sa ani nevyjadrím. Viete si predstaviť, že takéto obvinenia boli napríklad na Ficovho syna a teraz Ficov syn by bol takto, že nič. Tváril by sa ako svätý za dedinou, tak ako Marta Šimečková. Nie sa čomu čudovať, prečo boli mimovládne organizácie tak extrémne proti tej novelizácii zákona, ktorá by musela ako sprístupniť ich financovanie, museli vydávať výkazy a tak. To jasné, že sa im to všetkým nepáči, lebo čo štátu do toho, aby videl, koľko akože ja zarábam, hej? Toto akože to, keď dávali tieto NGOčky, tieto obrovské argumenty, že to čo má čo štátu do toho byť, však my ho suplujeme a čo štát mi to tu nemá čo. Tak potom na čo existuje daňové priznanie? Čo? Akože čo štát mi mal čo pozerať do toho, čo som ja zarobil za rok? Čo je ten štát normálny? Zrušte daňové priznanie? Čože vy máte akože štát chce vedieť, odkiaľ, z akého zahraničia prichádzajú peniaze na moju NGOčku? To nemôžeme, všetci do ulic, rozbíme to tam. A potom sa ukáže, že tí ľudia, ktorí proti tomu protestovali, majú za ušami, preto proti tomu protestovali. Čo mám viac povedať? Ešte to dokonca aj pomáha tomu naratívu, ktorý oni chcú ukázať, že väčšina politických mimovládok sú v podstate zahraniční agenti. Čo sú, akože bez pochyby, však to ako o tom sa ani nemusíme baviť. Je to úplne vidno. Mladý OZ, hej, keby to bolo všetko košer, všetko by bolo v poriadku, v správnom poriadku. Už by dávno sami tieto
ľudia, ktorí milujú transparentnosť. Oni milujú transparentnosť. Marek Mach je človek, ktorý miluje transparentnosť. On len o transparentnosti hovorí. Tak sa ho spýtajte, prečo za tých, už to bude 10 rokov, čo má toto občianske združenie, alebo koľko to bude, či aspoň jeden raz dal verejné výkazy financovania. Toto občianske združenie. Skúste to nájsť, lebo ja som to hľadal už tak 3 roky to hľadám a nikdy som to nenašiel, lebo nič také neexistuje. Ale Marek Mach vždy, keď sa hovorí o jeho financovaní, tak on to len mávne rukou, že vy si myslíte, že mi niekto platí? Viete, čo som jediné dostal od americkej ambasády? Ponožky. Čo teraz, Marek? Akože mne americká ambasáda neposiela ponožky. Prečo tebe áno? Asi sme doma, že áno? Sociálnymi sieťami sa ozývajú komentáre. Šimečka musí odstúpiť, on je slabý, slabúčky a ešte jeho mama je podvodnička. Čo on chce byť akože na čele protificovskej strany, ktorá má mať antikorupčný základ? Ja si osobne myslím, že Michal Šimečka nemá ani charakter, ani vlastnosti na to, aby vystúpil, to môžeme pozorovať od jeho otca alebo jeho mamy, a povedal, že viete čo, toto je prúser, urobili sme chybu, ja som urobil chybu, že som nebol dôraznejší pred 6 mesiacmi, keď sa to prvýkrát otvorilo, teraz sa to snažím proste zakopať, robím chyby ako moja mama a chytí ma to a musím odísť od toho, dávam ruky preč. To sa samozrejme nestane. Michal Šimečka, ja neverím, že on je takýto charakter alebo že má vôbec takéto vlastnosti v sebe. On príde ako človek extrémne oportunisticky naladený a to, ako rozpráva, to, čo rozpráva, mi teda nerobí žiadne nádeje o tom, že on by mal byť nejaký človek, ktorý je nejaký akože charakter alebo dokonca má gule, hej? Podľa mňa nemá gule a tu sa to ukáže. Ale na druhej strane, keď sa na to pozerám, tak tí ľudia, ktorí by ho mohli nahradiť v tej strane, vyzerajú všetci ako rovnakí nímandi ako on, takže vlastne či to urobí tá strana A alebo B, bude to mať výsledok rovnaký. Ale čo si o tomto myslíte vy? Čítali ste tú záverečnú správu z toho auditu? Myslíte si, že sú to administratívne pochybenia? Alebo je to očividná a jasná zlodejina, ktorá je ešte aj hlúpo spravená, že sa na ňu dá takto jednoducho prísť, že si na jednu faktúru ju budeš preplácať dvakrát u rôznych ministerstiev a ešte aj podpíšeš čestné vyhlásenie, že túto dotáciu nežiadaš u nikoho iného. No tak o čom sa tu bavíme? Robte, čo chcete, ani nemusíte to komentovať. Len majte pekný deň a pozdravte svojich blízkych. Majte sa.